Fuerteventura patrí ku skupine Kanárskych ostrovov, ktoré sú súčasťou Španielska. Spolu s ostrovmi Lanzarote a Gran Canaria tvorí provinciu Las Palmas. Je najdlhší a s rozlohou 1660 km štvorcových, druhý najrozsiahlejší z Kanárskych ostrovov. Od pobrežia Afriky je vzdialený len 100 km. Moju cestu Fuerteventurou začnem v malebnej prázdninovej osade Caleta de Fustés, potom sa vydám cez hlavné mesto ostrova Puerto del Rosario do Coralecha. Pokračovať budem malebnou oblasťou severu ostrova cez Lajares, El Cotillo a Tindaja až do Betancúrie. Nevynechám ani drsné západné pobrežie a malý prístav Ajuí. Potom sa už presuniem na poloostrov Jandía, známy svojimi rozprávkovými plážami. Svoju cestu zakončím návštevou prírodného parku a úplne na záver vám ukážem, aké máte športové možnosti počas vášho pobytu tu na ostrove.